ráno, hneď ako detko vstal, začal budiť aj svoje zvieratka. Hávko, Polárka, vstávajte. Prečo nás tak skoro budíš, veď je vonku ešte tma? Zývala Polárka. Pretože dnes je výnimočný deň, odpovedal detko. A aký? Spýtal sa zvedavo Hávko. Slávnostný. Dnes sa končí starý rok a začína nový. S tým starým sa patrí veselo rozlúčiť a ten nový zasa veselo privítať. Preto pripravíme veselú slávnosť pre všetkých. Ty, Polárka, nachystáš dobroty, Hávko zasa pozve lesné zvieratká a ja urobím všetko ostatné. Do zažíhania hviezd musíme mať všetko hotové. Poď, Hávko. A teraz bež za zvieratkami do lesa. Polárka začala chystať dobroty. Najprv obľúbenú detkovú maškrtu, zázvorníky. Išlo jej to od paciek ako veselá pesnička. Detko Večerníček ťa pozýva po zažíhaní hviezd na veselú slávnosť. Detko Večerníček, už som všetkých pozval, hlásil Hávko. A potom sa zvedavo spýtal. A prečo leštíš tú trúbu? Pretože nový rok je treba privítať veselým trúbením, odpovedal mu detko. Všetci mali roboty vyše hlavy a tak im ten deň ubehol ako voda. Ani sa nenazdali a bol tu čas na zažíhanie hviezd. Pozri, Hávko, ako dnes krásne svietia hviezdy. Celkom slávnostne, súhlasil Hávko. Naozaj, hviezdy svietili a trblietali sa ako nikdy predtým. A už prichádzali hostia. Pozor! Pozor! Z cesty! Detko Večerníček natešene pozoroval veselé šantenie, keď ho odrazu ktosi potiahol za kožuch. Ale, to sú k nám hostia, čudoval sa len tak na oko detko. Čože si ráčiš prijať? Sliepku alebo kohúta? Detko Večerníček, viem, že som ťa hnevala až. Prepáč, ale veľmi by som chcela ísť na tú vašu slávnosť. Prosím ťa. Vítať nový rok sa samotnému nepatrí,
odpovedal detko a odviedol líšku medzi ostatných. No toto, čože tu tak chce? Milý Havko, nový rok majú všetci vítať v priateľstve a dobrej vôli. Všetci sa veselo zabávali, až sa ozvalo prekrásne nebeské zacinkanie. To hviezdy vítali nový rok. Havko, rýchle mi prines trúbu, povedal detko, nech zatrúbim novému roku. Detko Večerníček, trúba tam nie je, zmizla. A to nie je možné, veď som ju tam vešal. Rýchle ju hľadajte. Takto som si, veru, nepredstavoval rozlúčku a privítanie nového roku. Veru nie. Detko Večerníček, dobre som uhádla, že tvoju trúbu uchytila straka zlodejka. Milá líška, za túto službu ti odpúšťam všetky tvoje lapajstvá, poďakoval šťastný detko Večerníček. A potom v dobrej vôli všetci spolu vítali nový rok.